Ideme sa rozprávať o, ako to kulantne povedať, aby sa niekto neurazil, o našich plynoch, hovorí sa tomu tiež vetri. A teraz to poviem tak, ako mi to hovorila kedysi moja babička, keď ešte žila, a keď ja som bola dievča, tak mi hovorila, no, kto grga a prdí, zdravie si tvrdí. Áno, alebo my sme ešte hovorili, radšej jeden prd ako 100 doktorov. Uvidíme, že či pán doktor Pavel Ištok bude s nami súhlasiť, alebo nie. My sme to už povedali niekoľkokrát, že to zadržiavanie vetrov môže mať zdravotné následky. Aké, pán doktor? Áno, napríklad, ak zadržiavame vetry, tak je to pre nás zle v tom, že vetry musia z tela odchádzať. Inde sa nemajú dostať. To znamená, jak sa do tela dostali, to znamená cez ústa a plus samozrejme ešte v čreve sa tvoria plyny s baktériami pri trávení cukrov a vlákniny, tak tie plyny, ktoré tam vzniknú, tak musia odísť. Uh-huh. Je to uzavretý systém črevo a jediná možnosť je, že črevo sa roztiahne, čiže na prvom mieste pacienti pociťujú takú plynatosť, dokonca majú pocit až zastavy trávenia, lebo roztiahnuté črevo vlastne spomalí jeho činnosť, následkom toho vznikajú zácpy a tým, že vlastne sa roztiahne, obmedzí sa aj prítok krvi, to znamená jednak tej, čo prichádza do čreva a čo odchádza. Mm-hmm. A tým pádom aj trávenie máme spomalené. Mm-hmm. Sa normálne teraz pamäťové nejaké centra otvorili. Regurgitácia, to je vypúšťanie plynov tým... No, regurgitácia je, že čo si ide inde iným smerom. Aha, po slovensky. To znamená, ako regurgitácia je teda obyčajne šťav, napríklad šťav zo žalúdka do pažeraka. Aha. Tomu sa hovorí regurgitácia. Tak to nechajme tak. Tak to nechajme tak. No, ale ty si chcel asi, čo si chcel naznačiť, že keď nedostaneme to... ten plyn z toho čreva von, tá diaľka diaľ zvyčajne, musí, že to vyjde. Však sme to hovorili, tak že musí ísť dvomi spôsobmi. Tak potom sa to povie, že vlastne grgáme. Áno, ej, presne. Ej, grgáme po slovensky, ej, alebo po... Ale to ide od žalúdka, nie? To ide vlastne, to je spôsobené tým, že črevo, to máme žalúdok, kde tenké črevo, hrubé črevo. Áno. Ak... nám to zastane, tak obyčajne to zastane v hrubom čreve, tie vetry, keď zastanú. A vlastne spomalí sa aj trávenie v tenkom čreve. Tým pádom ten vlastne obsah stojí. Vzduch preniká cez bahnickú chlopňu, ktorá je v mieste slepého čreva. A vzduch vlastne zastane a cez tenké črevo nám stojí až v žalúdku. Veľa pacientov potom tak akoby odgrgáva dokonca, alebo niekedy idú, aj babky tomu hovoria, že ide mi z krku také šlémy. Hej? A to sú vlastne žalúdok na šťava, čím sa netrávi, lebo to trávenie sa poruší tým, že máme roztiahnuté a porušíme vlastne cievne zásobenie. No ale poďme k tomu, že čo nám hrozí a či nám hrozí aj niečo skutočne nebezpečné a až život ohrozujúce, ak teda tie plyny z nášho tela nejdú von tak, ako majú ísť. Rozdrapí nás. Áno, určite máte pravdu, nám hrozí hlavne tým, jak som aj spomenul, že črevo je roztiahnuté, alebo sa rozopne, tak to je jeden zo základných predpokladov, kedy môže vzniknúť divertikulóza. Po slovensky to znamená, že to sú výchlipky na čreve, čo keď si predstavíme normálnu hadicu, ktorá keď je oslabená, tak vzniknú také bubliny na nej. A presne to isté sa vstane aj čreve. A teraz, keď vznikne táto divertikulóza v týchto výchlipkách, tam sa hromadí potrava a veľmi často sa zapaluje a vznikne divertikulitída. A tam môže prasknúť. A to nechceme? A to nechceme, až vznikne akutné brucho. Akutné brucho? Takzvané akutné brucho. Že stále lebo, tam je? Nie, to, že črevný obsah sa vyleje do brušnej dutiny a pôsobí to zápal po brušnice. Každý z nás si spomína na bývalého prezidenta Schustera. On mal vlastne prasknutý divertikel a z toho mal tie komplikácie, ktoré má. Pán doktor, teraz možno sa ľudia zamýšľajú, veď dobre, veď tie vetry mám, ale koľko ich je toľko, aby som si o sebe myslel, že je to stále v norme a kedy už hovoríme o tom, že toho je veľa. Že už to je nejaký problém. Áno, podľa fyziológie alebo aj v literatúre, čo som sa snažil nájsť, presne odpovedať otázku, že čo je veľa. No dá sa to vôbec? Dá sa to v podstate, v literatúre sa uvádza taký parameter, že vlastne vetry sú fyziologické, nakoľko trávime. A 20 krát vetry do dňa je fyziologické. Že je to v poriadku? Je to v poriadku, hej. A čím to je, že...
niekoho v úvodzovkách nenafukuje a niekoho nafukuje takmer po všetkom. Niekto si môže dať aj 3 litre kapustnice a ja neviem čo ešte všetko a je v poriadku. A niekto si dá, neviem, cibulový chlieb s masťou, dá si kapustnicu a tak je nafuknutý a boli ho to brucho, že čím to je? Je to spôsobené tým, že v podstate máme také 3 stupne týchto vetrov. Sú vetry bez zápachu, ešte musíme dať, tie sú zdravé. Sú vetri so zápachom, ktorý je vlastne na báze síry, čiže ak jeme karfiol, veľa mesa, cukru, fazulu, cesnak, cibulu. Tam je tá kapusta. Uh-huh. Tam vlastne to sú potraviny, kde je veľa síry a tým pádom v tých vetroch odchádza ten sírovodík, ktorý spôsobuje ten smrad. Uh-huh. A potom máme ďalšiu kategóriu, kde je to veľmi časté vetri s silným zápachom a to už by svedčalo na niektoré ochorenia. Ako Crohnovú chorobu, ulceróznu kolitídu alebo poruchy trávenia, nejakú malabsorpciu, po slovensky poruchy trávenia alebo dokonca tzv. Gastroenteritídu, čo je zápal čreva a žalúdka. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne. No, možno sa niektorí teraz tak zahambili až pri televíznych obrazovkách, ale tak, ako sme povedali, je to jedna z tých najprirodzenejších vecí, ktorá tu existuje a dlho existovala a vždy to existovať asi bude. Takže treba o tom rozprávať a pokiaľ máte nejaký problém, tak určite vyhľadajte potom už doktora.